Ahojte, v dnešnom videu vám chcem predstaviť softshellové veci od MFHčka. Táto softshellová rada, teda nohavice a vesta, sú nazvané Allround. Jedná sa o trojvrstvový laminát, takto uvádza výrobca. Vrchná vrstva je softshell, 96% polyester, 4% elastan, je to tam výborne cítiť. Stredná vrstva je membrána a vnútorná vrstva je fleece, fleeceová podšívka. A materiál je výborný, hrejivý, je vetruodolný a vodeodolný. To si o chvíľočku aj ukážeme. Ale predstavím vám najprv túto vestu. Vesta sa zapína na zips s chraničom brady. Zips je dvojcestný. Spomínam to často vo videách. Je to super vec, keď potrebujete odvetrať pri náročných aktivitách. Hej, lebo je tu, ako vidíte, tento stojačik, ktorý vám perfektne chráni šiju. Je vám teplo na ramena a na krk, ale zároveň telo odvetráva. Vesta má jedno naprsné vrecko na ľavej strane. Do vrecka bez problémov vojde mobil či peňaženka. Má vrecka po stranách, uzatvárané na zips, ako vidíte. Ja sa rozopnem. Ešte vám ukážem tieto panely, ktoré možno je slabšie vidno na videu, ale sú tu panely pre personalizáciu, suché zipsy. Poďme dovnútra. Tu je táto fleeceová podšívka, ktorú som spomínal. Ja prikročím trošku bližšie ku kamere. Je to dobre vidieť? Fajn. Čiže tu je táto fleeceová podšívka. Na pravej strane vidíme vnútorné vrecko. Tu takisto vojde nejaká peňaženka alebo doklady. Na smartfón je to trošku menšie. Z tejto strany v podstate jednoduché nie je tu nič. Vesta má dole sťahovačky po stranách, hej, tieto elastické motúzy s poistkou. No a predĺženie zadnej časti na krížoch, respektíve na zadku. To by bola vesta. Ja si dám vestu dole, aby sa mi to lepšie ukazovalo. Aj keď je vonku chladno a veterno, to je presne do tohto počasia. Takže poďme k nohaviciam. Materiál identický, to znamená trojvrstvový laminát. Je to, vrchná vrstva je polyester a elastan, stredná vrstva je membrána, vnútorná vrstva je fleeceová podšívka. Ako vidíte, respektíve nevidíte, lebo je to pod opaskom, zapínanie na gombík plus rasporok na zips. Zips je plastový. Opasok tu vojde do 4,5 cm kvôli týmto dvom predným pútkam. Tieto majú až 6 cm, bočné a zadné. Materiál je výborný, pružný, elastický. Ako som spomínal, pútka pre opasok do 4,5 cm. Predné pútka vybavené dekružkami na zavesenie trebárs kľúčov na karabinu. Vrecka v páse, jedno vrecko na pravej strane na menší smartfón, 5,5 mi tu nevošla. Kargo kapsy na stehnách po stranách. Vo vnútri kargo kaps je tento pásik s dekružkom, na jednej a na druhej strane to máte. Čiže dajú sa tu uchytiť a zaistiť veci. Kapsy sú naozaj veľké, priestranné, vojde tu toho dosť. Kolena majú zdvojený materiál, nohavice dole viete rozzipsovať, ja ich mám zašnurované, aby mi to sedelo a neprefukovalo. Viete rozzipsovať a prípadne vyzuť cez obuv, vyzviesť cez obuv. Hej. Čiže takto je ukončený ten spodok a ešte zozadu poďme. Vrecka s priklopkami po stranách. Teraz si ukážeme tú vodeodolnosť. Pustíme na to litrovú fľašu. Výrobca udáva 5000 mm na 24 hodín. Materiál má aj povrchovú úpravu a tak rýchlo nenasiakáva. Tej vody je tu hodne. Vidíte, že v tých záhyboch sa voda drží, ale ja som zatiaľ zvnútra suchý.
Všimnite si, ako voda stojí v tomto zahybe. Liter je preč. No, len čo ich dám dole, dáme ešte záber zvnútra. Ale necítim žiadnu vlhkosť. Je to fajn, je to super. Ukážeme si softshellové nohavice allround zvonku a zvnútra. Hej, tu je to miesto, ktoré sme pred 5 minútami poliali. A kde stála voda. Je to na kolene. A tu je to miesto zvnútra. A je úplne suchúčke. Hej. Najlepšie je vyskúšať si to, lebo neviem, či je to tak dobre na videu vidieť. No a ten flis, ktorý som spomínal, veľmi príjemný na pocit, hlavne v tomto sichravom počasí, kedy každú chvíľu prší a fúka vietor. Videli ste softshellovú radu od MFHčka Allround. Materiál je perfektný práve na toto počasie. Vy síce to nemáte až tak možnosť vidieť a cítiť, ale ozaj je veterno, sichravo, chlad ide až do kosti, kropilo trošku aj počas videa. Dúfam, že sa vám naše video páčilo. Budem rád, ak nám dáte like, alebo nás budete zdieľať, či odoberať náš kanál. Majte sa.